tijelo, hodila bi se lepše zbraniti. Fantazija. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dámy a páni, v dnešnom videu si zrecenzujeme túto airsoftovú repliku. Poďme na to. To bolo dobré, kámo. Toto je airsoftová replika Delta Armory Alpha AR-15 MK-18. Je to vlastne full kovové, čo je Alpha. Je na tom PDV pažba. Takže všetko je kovové okrem zásobníku a pažby, OK? Ďalej mám na nej vlastne tento Theta Optics Red Dot s vyklapacími týmito krytkami. Jo. Sú tu vlastne 11 stupňov svietivosti, takže od jednotky po 11, 11 najviac, logicky, hej. Takže máme tu krásny. Je v tom ďalej 9,6 batéria, čo nie je moc dobré, doporučujem kúpiť lipovku potom. Idem aj kupovať nejakú 11,1 V, čo je fakt, že super. Zásobníky tu trošku musíte kúpať presne tie k tomu, ktoré sú, pretože tieto tu, ako vidíš, toto bol k zbrani a strašne sa hegla. A potom ďalší zásobník, ktorý som k nej dokúpil, tak bol strašne ťažko tam išiel, takže som ho musel vlastne silno tam, vlastne keď som ho tam dával, tak som ho musel vlastne takto buchnúť silno, hej, aby sa tam dorazil. Zbraň má myslím, že okolo 380 fps, čo je podľa mňa úplne postačujúce, ale pre niekoho, komu to nestačí, tak určite upgrade. Dajú sa kúpiť 120 pružina, to nejak 420 fps myslím. Máme tu také jemné pieskovanie na ručke aj na pažbe, takže sa dobre s tým mierí, dobre sa to drží. Ďalej, čo by som trošku vytkol, je to, že úplne všade je Delta Armory logo. Tu je Delta Armory logo, otočíme ju, neotočíme ju, pretože tu je ešte, pardon, tu je ešte jedno. Môžeme ju otočiť, tu je jedno, tu je tretie, hej, tu je štvrté a tu je piaté, hej. To je také trošku, že meh, ale aspoň vieš, aká to je značka. Aspoň vie každý, no, keď sa pozrie správa, vidí. Má to QRS Gen 2, čo je Quick Release Spring, vlastne generácie 2, že vlastne stačí dať dole pažbu, to môžem rovno predviesť. Musíte najprv dať von baterku, OK? Takže dáme von baterku. Tak. A teraz stačí toto potiahnuť, že úplne dole. Niekedy mi to nejde. A tak. A máme vonku pažbu. Teraz tuto stačí taký, treba dlhý, taký dlhý šrobovák, s ním vlastne vymontovať totok. Tu taký šrob a vlastne už stačí len šrobovákom potom povoliť a vyťahnuť pružinu. OK, úplne jednoduché. Ďalej tu má vysúvateľnú pažbu na 3 levely. Toto je najviac, hej, takže keď to niekto chce mať takto, hej, úplne. To býva na každej M-ke, AR-15-ke. Takže jo, takto, hej. Hop-up komora, jak na každej M-ke, potiahnem, hej, nastavujem hop-up. Tuto koliečkom dole ide vyššie hop-up, hore zase nižšie, takže čo je hop-up? Hop-up je, že vlastne keď si dáš kolečko na M-ke nižšie, tak ti gulička letí vlastne dohora, keď si ho dáš hore, tak ti letí vlastne dole, hej. Takže treba nájsť taký zlatý stred, aby to letelo pekne rovno. Má to pogumovanie tejto, také fajné pogumovanie to má na tú pažbu. Fakt fajne to drží na ramene, nie je to jak pri AK-čku, čo som mal, že to vlastne smýka sa to, hej. Čo uvidíte v ďalšom videu, bude gear review, takže na to sa určite tešte. Prepínanie semi-full auto, klasicky túto páčka, jo, safe, semi, auto, OK, úplne, ukážem aj na druhú kameru, safe, semi, auto. Pri starších modeloch bolo to vlastne, že sa tam niečo v páčke pokazilo a tým pádom zbraň strelala iba full auto. Pri týchto novších modeloch je tá páčka opravená, takže už to funguje. Všetko jak má, sú tam kovové diely, takže úplne super. Má to presne 6,03 mm hlaveň, myslím. Neviem, na čo som to povedal, ale však niekomu sa to môže dať podstatné. 22 mm lišty po všetkých stranách zo zdola, takže si tam môže dať krásne buď nejaký laser, hej, laser, svetlo, ručka, grip. Tu si môžeš dať box, laser box, hej. Je toho fakt veľa, čo si tam môžeš dať. OK, takže sme na konci videa. Ja dúfam, že sa vám to páčilo. Dúfam, že som vám aj keď tak pomohol s výberom svojej prvej
airsoftovej repliky, možno aj druhej. Jo, a samozrejme doporučujem upgradeovať, pretože nie je tá zbraň že úplne že tip-top. Takže určite upgradenúť baterku, keď tak upgradenúť pružinu a takéto základné upgrady by som tam, keď tak by som tam pácol aj procesorovku, to je určite super tam dať procesorovku, Perun V2 myslím. Takže jo, to by bolo všetko z dnešného videa, ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak samozrejme like a odber to poznáte. A my sa vidíme pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte a ahojte, čaute, dobrú noc.